zaznamenal Lubomír Špik. Najbližšie zápasy odohrajú v sobotu. O malú chvíľu sa začne druhá tretina zápasu štvrtého kola slovenskej hokejbalovej extraligy medzi domácim HBK Lion Svidník a DCSI Diakov. Sledujeme prvé sekundy po úvodných 15 minútach. Stav zatiaľ nerozhodný 2-2. Hostia z Diakovej dvakrát viedli, ale dvakrát sa domácim borcom podarilo vyrovnať. Pripomeňme si strelcov gólov na domácej strane. Michal Koma v premiérovom zápase v žltomodrom drese zaznamenal hneď aj premiérový gól. No a na 2-2 vyrovnával Branislav Štefan. V drese hosti boli úspešní Rechtorík a Zeman. Videli sme aj tri vylúčenia. Dva na strane hostí, konkrétne Relevský a Rechtorík. Na strane domácej sedel na lavici hanby Patrik Mitra. Všetky tieto početné prevahy, respektíve oslabenia, sa skončili. Alebo počas nich sme nezaznamenali zmenu skóre. Výborná strela Jankovok. Chýbali tomu snáď iba centimetre. Domáci stále v snahe o dobitie bránky Diakovej. A Mitra podľahol presile dvoch súperov, ale napriek tomu Vok s loptičkou. Ďalšia strela Voka. Mitra s Romančíkom teraz za bránkou v osobnom súboji. Hra prerušená. Tak naznačil som, že poviem, čo to zaujímavé ceste Diakovi do najvyššej súťaže. Takže minulú sezónu si hostia vybojovali účasť vďaka úspešnej baráži proti Novým Zámkom. Veľmi zaujímavý bol rozhodujúci tretí zápas. V Nových Zámkoch Diakova prehrávala už 0-2. Nakoniec dokázala v riadnom hracom čase vyrovnať na 2-2. No a v nastavenom čase zaznamenala tretí gol a tešila sa z postupu do najvyššej súťaže. Bolo to všetko tohto roku, v závere minulej sezóny. No a pripomeníme ešte, že to bol takzvaný, alebo tak povediac, úspešný reparát za neúspešnú baráž Diakovej v roku 2014, pretože toto mužstvo hralo prelínaciu súťaž o postup do Extralíg aj v roku 2014. Komová strela, gól! Švihom spoza modrej čiary vystrelil tento bývalý prešovský hokejista a otáča koleso dejín tohto zápasu domáci poprvýkrát vo vedení. Autorom gólu Michal Koma. Asistencia pripísaná Dávidovi Antalovi, takže nováčikovia v svinickom drese sa ukazujú byť aspoň v tom prvom domácom vystúpení. Posilami strelou Šipovského brankár hosti si dal pozor. Stále 3-2. Hostia teraz v akcii. Orechovský pri Mantinelli a pri ňom bol Mitra. Už idú domáci dopredu. Rašman. Za sebou má Džupinu. Stále individuálne Rašman. Rozhodol sa prihrávať na ľavú stranu Ošipovskému. Ten sa snažil z otočky zakončovať, ale loptička sa mu sklzla z čepele hokejky. Napriek tomu domáci ostali v ofenzívnom snažení. Barna.
prirokov pred bránu. Ošipovský strela, zblokovaná loptička nad ochranou sieťou za zadným mantinelom. Už druhýkrát v dnešnom zápase, takže taký očosi väčší, tak povediac, keľčík pre domáci celok. V tomto zápase dve loptičky pre okolo idúcich Svidničanov. Rozhodujúce je ale vedenie 3-2 z pohľadu domáceho celku. Mitra. Stále Paťo Mitra, pri ňom Reľovský, ktorý mu dokázal zobrať loptičku, už pôjdu. Chcel som povedať, že pôjdu. Hostia dopredu, ale stroskotali na Paľovi Zavackom, tak snáď teraz, tak nie. Sala zachytil rozohrávku, Diakovej poslal loptičku za bránku, Reľovský s problémami ju posunul Čulíkovi. Ten ale presne nezohral. Sami vidíte, tak trocha kuriózne situácie, keď loptička ostáva stáť, alebo sa výrazne pribrzdí vo vode, ktorá na niektorých miestach stojí na ihrisku. Mitrovi teraz loptička preskočila. Čepel hokejky za dovkou prihrával Sála. Žrť! Baláš zakončoval. Loptička medzi domácimi divákmi. Aktuálne stále 3-2 v prospech Svidníckeho celku. Balážová dielovka. A gól! Tak nie, Koma. Strieľal od modrej čiary a zakončoval Antal. Takže obaja hráči si vymenili pozície z 18. minúty. Teraz v 20. minúte Antal zaznamenal gól a Koma asistoval. 4-2. No a ešte sa tam tak povediac priplietla jedna asistencia, konkrétne pre Lukáša Svitanu s číslom 25. Nuž, začínajú sa naplňať papierové prognózy. My si pri najbližšom prerušení hry povieme, ako hrali obaja superi v úvodných troch kolách sezóny. No ale to až po tejto domácej akcii. Rašman. Prihrával Štefanovi, ten posúval puk Ošipovského, pardon, loptičku Ošipovskému pred bránku, ale tá v sieti Diakovej nakoniec neskončila, hra prerušená. No a to, čo som sľúbil, to aj v tejto chvíli dodržím. Takže doteraz domáci v úvodných troch kolách prehrali v Pruskom 2-5, prehrali na ľade majstrovskej Nitry 2-4 a zvíťazili v Považskej Bystrici 4-2. No a hostia v Diakovej zatiaľ čakajú na prvé body. Doma prehrali s víťazom základnej časti minulej sezóny LG AZ Bratislava 0-4. V Petržalke s Jokeritom prehrali hostia z Diakovej 1-5. No a naposledy podľahli doma Kežmarku 4-5. Čulík prišiel o loptičku. Majú domáci Štefan. Prihrávka pred bránku Ošipovskému. Ten sa otočil okolo svojej osy.
Pekná domáca akcia. Skutočne Barna zakončovala, ale nepresnou strahou, takže na stavu 4, stave 4-2 sa nič nemení. Individuálne pekne v podaní Štefana. Džupina. Znova Džupina, ale prišiel loptičko, je to protiútok. Dvaja proti jednému zakončoval hostujúci hráč číslom 10, Filip Orechovský, ale nepresne. Znova Džupina, Orechovský v osobnom súboji. Mantinely sa len tak ohýbajú. Úspešný zákrok Mariana Svitanu ukončil snaženie hostí o korigovanie zatiaľ pre nich nepriaznivého stavu 2-4. 7. minúta druhej tretiny. Po strele hostujúceho Mateja Mazemana nakoniec loptička na ochrannej sieti za Svitanovou bránkou. Vhadzuje sa po pravej ruke brankára Svitanu. Na strane hostí Štefan Ličko, na strane domácich Pavol Zavadský. Stále séria osobných súbojov pri Mantinelli. Strela z diaľky. Zakončoval Romančík. Už idú domáci dopredu. Ale iba po útočnú modru skúsia to znova. Teraz Mitra. Vok. Mitra vo ihriska. Je tam aj Zeman. Stále patrí Mitra. Hra prerušená, bude sa vylučovať. No a znova Patrik Mitra. Dvadsiata tretia minúta. Vylúčený Patrik Mitra za držanie. Tak, v prvom prípade Mitra vylúčený za držanie hokejky, teraz za klasické držanie. Je tu možnosť pre hostujúci celok korigovať zatiaľ pre nich nepriaznivý vývoj 2-4. Nabuli Ličko a Svitana. Čas 7:28. V druhej tretine vylúčenie na strane domáceho tímu. Vylúčeným hráčom je Patrik Mitra s číslom Zeman. 66, 2 minúty, menší trest za držanie. 24. Rektorík. Znova Zeman, Reľovský. Romančík. Dvaja mladíci s klietkami na prilbách. Strela vedľa, zakončoval Zeman. Aktuálny stav stále 4-2. Domáci, tak povediac, prežili vylúčenie Mitru. Pred malou chvíľou palil z diaľky Filip Orechovský, brankár Svitana. Sice mal plné ruky práce, ale z jeho strelou si dokázal poradiť. Takže domáci 5 a
Ďalšia strela z jaľky. Tento raz to bol Rejľovský. Ďalšie vylúčenie, znova držanie. Filip Orechovský. Čas 10.26, v druhej tretine vylúčený na strane hostí. Vylúčeným hráčom je číslo 10, Filip Orechovský. 2 minúty, menší trest za držanie. Koma. Vok prišiel o loptičku. Znova nepríjemná situácia. Pošmiknutie domáceho hráča, konkrétne Habovčík. S problémami udržal rovnováhu na mokrom a šmikľavom povrchu ihriska. Svitana. Hlabovčík. Štvorica teraz pri mantineli. Nakoniec loptička až za Svitanom. Rašman. Stále Rašman. Tak, domáci zatiaľ. Sice v početnej prevahe, ale žiadna výrazná prevaha, žiaden tlak. Nakoniec iba skôr taká symbolická strela a Martina Rašmana. Aktuálny stav stále 4-2. Ľubomír Vachna chýba na domácej súpiske. Brankár, tento brankár je po operácii mandly, takže tak povediac na PN-ke. V týchto dňoch. Jeden z hostujúcich hráčov. Mám taký dojem, že 24 rokov Milan Rechtorík ostal v pokľaku na ihrisko. Áno, je to on. No a ja ešte prezradím, Michal Konečný, dnes náhradný brankár v svinickom dresi, je rovnako bývalý prešovský hokejista na brankárskom poste. V súčasnosti hráva v najvyššej prešovskej súťaži za Tornádo. No a spomíňme ešte Martina Hopkoviča. To je ďalší novic a posledný z tých menovaných v svidníckom drese. Rovnako bývalý prešovský hokejový útočník, aj keď tréner Maroš Ric mi ho pred zápasom tak povediac opísal ako obrancu, takže zrejme asi s ním bude počítať skôr do obranných radov. No a spomeniem, že Martin Hopkovič je bratom súčasného hokejistu Humeného a Laca Hopkoviča, ktorý v predchádzajúcich dvoch sezónach hrával za Bardejov, no a predtým podstatnú časť kariéry odohral za rodný Prešov.
tvrdý súboj za bránkou v rohu ihriska. Vylúčenie na strane hostí. Idem sa pozrieť. Dávid Reľovský vylúčený na 2 minúty za zdržiavanie hry. Čas 12:57 v druhej tretine, vylúčený na strane hostí, vylúčeným hráčom je Dávid Reľovský z čísla 7. Takže po Orechovskom ďalší hráč, ktorý oslabil hostujúci kolektív, je so sedmičkou Dávid Reľovský. Sála. Baláš. Loptička aj. Zo pár desiatok kvapiek vody leteli po jeho strele. Tvrdý súboj pri Mantinelli. Dvojica hráčov na zemi. Protiútok hostí v oslabení. Cerian. Pri ňom Sála. Hra je prerušená. Minúta do konca druhej tretiny, ktorej sme videli loptičku iba v sieti Diakovej po nerozhodnej prvej tretine, ktorá sa skončila rezultátom 2-2, sa dvakrát v koncovke presobdili iba hostitelia. Ktorých obranom pásme sa teraz vhádzuje napriek tomu, že hrajú presilovú hru. Domáci ale vyhrali. V hádzovanie chvíľu boli v protiútoku, ale nakoniec loptička skončila na striedačke Diakovej. Prebieha posledná minúta druhej tretiny. Koma. Ten už po takejto strele od modrej čiary dokázal dnes skorovať. Má na konte 2 góly vo svojom premiérovom zápase v svidníckom drese. Tak počkajme si na buli. Štvorica čerstvých síl, nových hráčov. V drese Diakovi sa nejako neponáhľa. Koma teraz skôr sa rozhodol pre prihrávku ako pre osvedčenú strelu. Antal, strelená prihrávka pred bránku, tam z otočky zakončoval Habovčík. Takže formácia poskladaná s novicou v svidníckom drese. Gól! A znova Mišo Koma. Po strele z diaľky. Využitá presilovka. Gól! 30. minúta. Tak, uvidíme ešte, ako rozhodnú rozhodcovia, či niektorí zo spoluhráčov Miša Komu tečovali strelu, alebo nie. Každopádne tu máme zmenu stavu na 5-2 v závere druhej tretiny. Ešte porada rozhodcu Mareka Mateja so svinickou lavičkou. Už sa blíži k nám. Takže znova Mišo Koma, autor gólu. Takže hat-trick Michala Komu.
Asistencia pripísaná hráčovi s číslom 25, ktorým je Lukáš Cvitana. 45. zásah domáci zaznamenáva s číslom 44 Michal. Asistencia 25 Lukáš Cvitana, aktuálny stav HBK Lions Svidník. Máme tu záver.